Vitaj na kanáli Obdivuhodný vesmír. Planéta Merkúr. Svet, kde je Slnko také obrovské, že zaberá takmer celú oblohu. Svet, kde sa skaly cez deň tavia v neznesiteľnej vyhni, zatiaľ čo v noci klesá teplota do mrazivej prázdnoty hlbokého vesmíru. Vitajte na prvej zastávke našej slnečnej sústavy, ktorá sa pohybuje na samotnej hranici zničenia. Hoci je len o niečo väčší ako náš mesiac a bičovaný neustálým slnečným vetrom, tento železný bežec odmieta zaniknúť. Je to planéta paradoxov. Hoci leží najbližšie k slnečnému peklu, v jeho hlbokých kráteroch, kam nikdy nedopadne ani ľud svetla, zrejme drieme večný ľad. Ako dokáže tento malý, zjazvený svet prežiť v tesnej blízkosti našej hviezdy a aké tajomstvá ukrýva pod svojim kovovým povrchom? Poďme spolu na tento vzrušujúci svet, ale ešte predtým ťa chcem poprosiť o podporu tohto kanála tým, že mu dáš hneď teraz odber. A podporiť ma môžeš tiež tak, že sa staneš jeho členom a budeš si užívať výhody jednotlivých stupňov členstva. Ďakujem. Merkúr sa nachádza v priemere len 58 miliónov kilometrov od Slnka. Pre lepšiu predstavu, je to približne 3-krát bližšie než naša Zem. Z jeho povrchu by sa vám Slnko zdalo 3-krát väčšie a jeho žiarenie by vás bičovalo 7-krát silnejšie. Práve táto blízkosť robí z Merkúra kozmickú pec, kde teploty cez deň atakujú brutálnych 430 stupňov. Keď Slnko nad Merkúrom konečne zapadne, teplota klesne z denného maxima na neuveriteľných minus 180 stupňov. Ak si myslíte, že tu na Zemi máte málo času, na Merkúre by ste boli úplne zmetení. Funguje tu totiž mechanizmus, ktorý vedci nazývajú orbitálna rezonancia. Oblet okolo Slnka trvá len 88 pozemských dní. Planéta doslova letí vesmírnou rýchlosťou 47 km za sekundu. Deň na planéte, jedna otočka okolo svojej osy, je však extrémne pomalý. Od jedného východu Slnka po druhý uplynie na Merkúre neskutočných 176 pozemských dní. To znamená, že deň je tu dvakrát dlhší ako celý rok. Pod zjazveným povrchom, ktorý pripomína náš mesiac, sa skrýva najväčšie tajomstvo planéty. Merkúr je ťažká váha. Takmer 85% jeho objemu tvorí obrovské železné jadro. Je to akási kovová guľa, obalená len tenkou vrstvou skál, čiže kôrov. Vedci sa domnievajú, že Merkúr bol kedysi oveľa väčší, no katastrofálna kolízia v počiatkoch slnečnej sústavy mu doslova odfúkla horné kamenné vrstvy a zanechala len toto husté kovové jadro. Práve toto jadro generuje magnetické pole, čo je pri tak malej planéte naozaj vedecký unikát. Tieto vlastnosti a ďalšie faktory sú zodpovedné za to, že planéta dokáže prežiť aj tak blízko našej materskej hviezdy a postupne sa neodparí. Ako vieme, železo má bod tavenia okolo 1538 stupňov Celzia a silikátové horniny na jeho povrchu sa tavia pri teplotách nad 1000 stupňov. Keďže maximálna teplota na Merkúre dosahuje 430 stupňov, planéta je síce nehostinná, ale stále veľmi ďaleko od bodu, kedy by sa začala meniť na tekutinu alebo plyn. Merkúr nemá žiadnu atmosféru. Jeho povrch sa len extrémne zohreje, ale všetko teplo sa vyžiari späť do vesmíru. No a spomenuté magnetické pole ho chráni pred žiarením a slnečným vetrom. Merkúr má aj ďalšiu špecifickú vlastnosť. Jeho rotačná os je takmer dokonale kolmá na rovinu obehu. Má sklon len 0,03 stupňa. Na porovnanie, Zem má sklon 23,5 stupňa, čo nám vytvára ročné obdobia. Kvôli tomuto nulovému sklonu slnečné lúče na póloch Merkúra dopadajú vždy len vodorovne. Ak je na pole hlboký kráter, slnečné svetlo doň jednoducho nedokáže nazrieť. Okraje krátera
vrhajú večný tieň na jeho dno. Tieto miesta sa nazývajú trvalo zatienené oblasti. V týchto kráteroch vládne absolútna tepelná izolácia. Keďže Merkur nemá atmosféru, ktorá by tam teplo prefúkla vetrom, dno kráterov zostáva na teplote okolo -190 až -200 stupňov Celzia. Je to stabilný mráz, ktorý trvá miliardy rokov. Ak sa tam raz dostane molekula vody, zostane tam uväznená navždy. Ale odkiaľ by sa tam dostala voda? Vedci majú dva hlavné scenáre. Prvým sú kométy a asteroidy, vesmírni tuláci, ktorí narazili do Merkúra, voda sa z nich vyparila a vytvorila dočasnú veľmi riedku atmosféru. Väčšinu z nej odfúkol slnečný vietor, ale časť molekúl vody náhodne spadla do týchto tmavých kráterov, kde okamžite zamrzla a už nikdy sa nerozmrazila. Okrem toho existuje aj teória, že voda vzniká priamo na povrchu. Slnečný vietor prináša protóny vodíka, ktoré reagujú s kyslíkom v mineráloch na povrchu a pri extrémnych denných teplotách vzniká vodná para, ktorá sa následne usadí v týchto studených pasciach. Nálezy zo sondy Messenger naznačujú, že nejde len o pár kryštálikov. Odhaduje sa, že na Merkúre môže byť niekoľko miliárd tón ľadu. Mnohé z týchto ložísk sú navyše pokryté vrstvou tmavého organického materiálu, čo vedcov fascinuje ešte viac. Mohlo by ísť o stavebné kamene života, ktoré tam priniesli rovnaké kométy ako kedysi na Zem. Merkúr je planétou aj mnohých ďalších zaujímavostí. Tak napríklad je to jediná planéta v našej sústave, ktorá vyzerá ako kríženec medzi planétou a kométou. Kvôli blízkosti Slnka vytláča slnečný vietor a žiarenie atómy sodíka z jeho povrchu priamo do vesmíru. Výsledkom je gigantický sodíkový chvost, ktorý sa ťahne milióny kilometrov za planétou. Keby ste mali k dispozícii špeciálny filter, videli by ste Merkúr na nočnej oblohe nie ako bodku, ale ako žiariacu oranžovú kométu. Merkúr je jedinou planétou, pri ktorej sme si istí, že sa stále zmenšuje. Keďže jeho obrovské železné jadro pomaly chladne, tuhne a tým sa aj sťahuje, povrchová kôra je pevná a pri tomto procese sa láme a krčí ako šupka na starom jablku. Na povrchu tak vznikajú obrovské útesy, akési zlomy, dlhé stovky kilometrov a vysoké až 3 kilometre. Odhaduje sa, že Merkúr za svoju existenciu stratil priemerne už asi 14 kilometrov. Vďaka kombinácii pomalej rotácie a eliptickej dráhy sa na určitých miestach Merkúra deje niečo, čo popiera pozemskú logiku. Slnko vyjde nad obzor, chvíľu stúpa, potom sa zastaví, začne klesať a zapadne na tom istom mieste, kde vyšlo. Po krátkej chvíli vyjde znova a pokračuje vo svojej ceste po oblohe. Ak by ste tam stáli, mali by ste pocit, že si z vás nebecká mechanika robí žarty. Hoci sa Merkúr zdá byť len pustým kusom skaly, odsúdeným na pomalý zánik v objatí Slnka, pre ľudstvo predstavuje jednu z najväčších víziev. Dostať sondu na jeho obežnú dráhu je totiž paradoxne náročnejšie, než letieť k vzdialenému Plutu. Vyžaduje si to nesmierne množstvo energie na správne balancovanie stroja, ktorý Slnko neustále vťahuje do svojej gravitačnej pasce. Momentálne k planéte smeruje spoločná európsko-japonská misia Bepi Colombo. Tá začne posielať dáta, ktoré nám možno konečne vysvetlia, prečo má Merkúr také gigantické jadro a či je jeho magnetické pole pozostatkom jeho dávnej slávy. Merkúr nás medzitým učí dôležitú lekciu o odolnosti. Je to planéta, ktorá prežila katastrofické zrážky, čeli neustálemu žiareniu, ktoré by ktorýkoľvek iný svet zbavilo existencie a napriek tomu ďalej hrdo krúži v tesnej blízkosti svojej hviezdy. Príbeh planéty, ktorá sa odmieta vypariť, tak zostáva otvorený a my sme bližšie k jeho pochopeniu než kedykoľvek predtým. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni na palec hore,
komentár, čo ťa na ňom najviac zaujalo a ja sa už teším na ďalší vesmírny príbeh.